Cítite sa unavení, strácate kondíciu, máte oslabenú imunitu alebo chcete preventívne niečo pre seba urobiť ešte pred obdobím chrípok a prechladnutí? Navštívte Recovery Clinic, kliniku intravenóznej terapie v Trnave na Priemyselnej ulici. Dostanete sa tam jednoducho z centra Trnavy, blízkeho okolia aj z Bratislavy. Priamo v areáli je bezplatné parkovanie. Objednať sa môžete telefonicky, online alebo pohodlne cez QR kód. Po príchode vás privíta profesionálny personál, vyplníte krátky dotazník a vyberiete si infúziu z ponuky. V prípade potreby vám urobia rozbor krvi. Vitamínové infúzie podávajú aj bez neho. Počas terapie si oddychnete v masážnom kresle, pozriete si obľúbený seriál alebo si vypočujete príjemnú hudbu a načerpáte nové sily. V ponuke je aj oxygenoterapia, relaxačné masáže a darčekové poukážky, ktorými potešíte svojich blízkych či zamestnancov. Z Recovery Clinic odídete posilnení, oddychnutí a pripravení na ďalšie dni. Personál sa na vás už teraz teší.